Túto reláciu vám prináša sieť potravinových obchodov Norby Update www.update.sk. Dobrý deň, milí priatelia. Vítajte pri relácii Zdravo, novom pokračovaní populárnovedného magazínu. Naše zdravie nie je vždy v centre záujmu výrobcov potravín a niekedy žiaľ ani výrobcov liekov. Musíme sa preto oň aktívne zaujímať hlavne my sami. I dnes vám poradíme ako. Pozrime sa na to, čo všetko spôsobuje priveľa cukrov, ktoré konzumuje dnešná civilizácia. Ďalej sa dozviete, čo je to histaminová intolerancia. A v závere vás inšpirujeme, ako si môžete zacvičiť i s najmenšími deťmi. Sledujete Zdravo. Populácia stále priberá. A tento trend je výrazný aj u nás. 20% Slovákov je obéznych a až 70% z nás má nadváhu. Na druhej strane však trpíme stále väčším hladom a mnohé dôležité látky nám v tele chýbajú. Ako prerušiť tento začarovaný kruh? Pozrieme sa teda, čo vlastne jeme a čo spôsobuje obezitu. Tak aby sme sa nedostali k obezite a už pri tej nadváhe nejaký ten varovný prst, aby už bol hore, tak musíme dávať pozor na to, čo jeme. A prioritným problémom sú sacharidy. Bohužiaľ, všetky naše potraviny sú presýtené práve rýchlo vstrebateľnými priemyselnými sacharidmi. Keď sa rozprávam o priemyselných sacharidoch, tak myslím samozrejme na cukor, hladkú múku, škrob. Toto sú všetko veci, ktoré nenájdete rast na strome ani na kríku. Toto sú priemyselné cukry. Tieto sa pridávajú do potravín asi preto, aby nám chutili viac tieto potraviny, aby sme sa k ním častejšie dostávali. Však po týchto potravinách ideme jak komár po svetle. Dnešná generácia, stredná generácia, keď vyrastala, to zloženie stravy bolo iné a aj tie samotné jedlá boli iné. V čom boli iné? Určite tá strava bola trošku iná. Ja si myslím, že bola pestrejšia ako je dnes, aj keď samozrejme dneska máme veľké variability rôznych potravín. Nikdy sa nedo toľko cukru, ako sa je už dnes. A myslím naozaj teraz na cukor ako priemyselný cukor. Ten sa dostáva do potravy vďaka tomu, že ho výrobcovia veľmi vďačne používajú. Používajú asi preto, že on je zvýrazňovač chute. A čo spôsobuje v podstate cukor? Cukor spôsobuje jednu jednoduchú vec. Zvýši vám hladinu glykémie. Viete, ako to funguje v našom tele? Ako priberá človek? V podstate, keď zjete niečo, čo obsahuje vysoký obsah sacharidov, hovoríme tomu, že rýchlo vstrebateľné sacharidy, a majú vysoký glykemický index, z týchto potravín sa cukor dostáva veľmi rýchlo do krvného obehu. Vaša hladina cukru v norme je 5-6 mmol. Ale keď zjete niečo, čo obsahuje vysoký obsah sacharidov a má to vysoký glykemický index, tak vaša glykémia v pohode vzrastie aj na dvojnásobok, a to už v priebehu pol hodiny. Toto nie je normálne. Na grafe je veľmi dobre vidieť, že na toto reaguje organizmus. Náš organizmus sa brani, segreguje inzulín vo veľkom množstve. Je to vlastne hormón, ktorý sa segreguje v podžalúdočnej žľaze a on má za úlohu tento cukor dostať vlastne na tie miesta v tele, kde bude spotrebovaný. Že to všetci vieme, že cukor je vlastne naša energia, že vlastne my fičíme na cukre ako auto na benzín, ale to nie je kryštálový cukor. To je glukóza, ktorá je vlastne áno našou energiou, ale my si túto glukózu vieme vytvoriť takmer zo všetkého. Takže nemusíme si ju pridávať do jedla. Vrátim sa späť. Tým, že vzrastie vysoko hladina glykémie, organizmus segreguje veľmi veľa inzulínu a tento inzulín, nakoľko sme ho nespálili z našich svalov, lebo sme sa málo hýbali a dneska už ľudia nejak asi sa neradi hýbu, lebo to bolí, tak sa niekde musí uložiť ten cukor a on sa uloží do tuku. Z cukru bude tuk. Ale to neskončilo tým, že sme pribrali. Ale pokračuje to tým, že naša hladina cukru je veľmi nízko a organizmus potrebuje doplniť tento cukor do krvného obehu. U nás sa to objaví v hlave ako hlad. Viete, to je umelo generovaný hlad, je to vlčí hlad a my musíme za hodinu aj pol, za dve znova jesť, aby sme doplnili hladinu cukru. A napriek tomu, že sme vôbec nestrávili ešte to jedlo, ktoré sme jedli prvýkrát, a dokonca si myslím, že sme vôbec neminuli tú energiu, ktorú sme zjedli. Takže v podstate my sa neustále denno-denne točíme okolo hladu a priberáme tým spôsobom, že sme v kuse hladní. To znamená, že vzniká taký začarovaný kruh, taký kolotoč, do ktorého keď sa človek dostane, tak veľmi ťažko z neho vystupuje. Ako z neho vystúpiť? Toto je závislosť.
A tak, jak vy hovoríte, áno, veľmi ťažko sa vystupuje z tohoto kolotoča. To je presne také isté, ako keď je alkoholik. Ako dokáže alkoholik vystúpiť z toho kolotoča? Že prestane piť alkohol. Takže aj odtiaľ to vystúpite iba tak jednoducho, keď prestanete jesť potraviny, ktoré obsahujú pridaný cukor. A prestanete jesť potraviny, ktoré majú vysoký glykemický index. Nakoľko vás to telo prinúti jesť tieto potraviny, lebo tam vzniká, ešte raz poviem, závislosť. A tá závislosť vzniká práve vďaka endorfínu. Každý pozná endorfín, že je hormón šťastia. Totiž vysoká hladina inzulínu prináša so sebou zvýšenú hladinu endorfínu. Cítite sa dobre? A to je iba taký syndrom, viete, že mám depku, musím si dať tabuľku čokolády. Zbaviť sa tej závislosti na cukre bude vyžadovať aj určité úsilie a hlavne aj vedomosti. Mali by sme vedieť, čo všetko ten cukor obsahuje dnes. A ktoré potraviny? Tak keď sa pozrieme na to, tak pomaly všetky potraviny obsahujú cukor, aj kde by ste to vôbec nehľadali, tak neviem, vy viete o tom, že sa pridáva napríklad cukor aj do mesiarenských výrobkov? Vy viete, že ale to asi viete, nie? Že v jogurtoch je cukor. Ale keď si to uvedomíte, že na čo do mliečných výrobkov dávať cukor, však tam je už mliečny cukor. Viete, on sa tam dáva kvôli tomu, že sa vyberie odtiaľ tuk. To znamená, že tuk sa nahradí cukrom a tým ešte viac priberáme. Táto moda prišla v podstate v 80. rokoch, keď v Amerike zaviedli light výrobky a vybrali tuk z týchto jedál. A čo dosiahli? V priebehu 15 rokov vzrástla priemerná hmotnosť človeka o 2 kg. Takže nič nedokázali. Dokonca sa zvýšili srdcovo-cievne ochorenia, zvýšili sa infarkty, diabetes sa strojnásobil. Problém bol tým, že nahradili tuk cukrom. Problém nie je v tukoch, problém je v cukroch. Takže veľmi zjednodušene by sa dalo povedať aj to, že skôr priberieme z pečiva ako z nejakého plátku slaniny. Áno, a toto bude tá téma, ktorú vám porozprávam najbližšie. Zdanlivo teda dnes máme na trhu naozaj obrovský výber potravín. Keď sa prejdeme po tých potravinových reťazcoch, však zistíme, že je to vždy akosi stále to isté. Čo potom teda máme vlastne jesť? Ako sa dostať k tým dobrým alebo zdravším potravinám? Tak áno, ten problém je stále ten istý, že pomaly nenájdete potravinu, kde nie je pridaný cukor alebo dokonca nie je vysoký obsah sacharidov a nemajú vysoký glykemický index. Buď budete robiť to, že budete sledovať stále zloženie a budete čítať. Viete, to je dôležité preto, aby ste vedeli, čo jete. Alebo budete nakúpať potraviny s dôverou niekde, kde predávajú len takéto potraviny. Napríklad existujú výrobky, ako ktorý mám tu na v ruke, je to úplne bežný chlieb, aspoň tak vyzerá. A rozdiel oproti klasickému chlebu je obrovský. Klasický chlieb celozrný má niekde okolo 55 gramov vstrebateľných sacharidov a glykemický index má tiež niekde okolo 55. Tento chlieb, ktorý držím v ruke, jeho glykemický index je pod 20. Je to dosiahnuté spôsobom, že tu sú sacharidy nahradené rastlinnými bielkovinami a vlákninami. Z tohoto by určite nedokázali predať kvantitón, lebo keď si dáte dva krajce z tohoto chleba, ste nasýtená. Ale z druhého si musíte dať pol kila chleba, aby ste bola nasýtená. Takže tá kvantita a tie peniaze sa zarábajú niekde inde. Takže vlastne vyrábame si armádu vyhľadovaných ľudí, ktorí sú síce obezní, ale trpia nejakým spôsobom pod výživou. Toto je podľa mňa asi cieľom, že sa nerozpráva ľuďom o tom, viete, lebo dôležité, aby jedli veľa, vytvárajú zisk a potom budú chorí z toho jedla a znova vytvárajú zisk. Viete, komu záleží na tom, aby sme boli zdraví? Potravinové intolerancie sú zodpovedné za mnoho zdravotných problémov. V posledných rokoch stále častejšie počujeme o tzv. Histaminovej intolerancii. V nasledujúcom krátkom šote si vysvetlíme, o čo vlastne ide. Mnohí ľudia idú ku gastroenterologovi, urobia im gastroskopiu, odoberú vzorku na celiakiu, povedia, vy celiakiu nemáte, ale ten človek vie, že keď zje tú potravinu, ktorá obsahuje pšenicu, že mu robí problém. No má ten človek jesť tú pšenicu? No nemá. Aj keď nemá diagnózu celiakie, neznamená, že nemôže mu pšenica škodiť. Pšenica neobsahuje len lepok, obsahuje iné bielkoviny a práve tie môžu spôsobovať tie ťažkosti. Je veľmi veľká skupina ochorení a myslím, že časom sa dostane aj do medzinárodnej klasifikácie chorôb toto ochorenie, ako je intolerancia potravín a že bude možno hradené aj zo zdravotného poistenia, pretože náhrady tej pšenice sú veľmi potrebné u týchto ľudí, aby jedli niečo iné. Mnohí ľudia majú zase inú skupinu ochorení, ktorú netreba si s týmto zamieňať, to je histaminová intolerancia, to je úplne niečo iné, to je keď papajú isté potraviny, tak sa im zvyšuje hladina histamínu, ale má to niečo spoločné
vlastne aj s touto intoleranciou a mnohým ľuďom to robí veľký problém. O čom je to, táto intolerancia, ako to funguje a ako sa to prejavuje? Prejavuje sa to podobne, len prejavuje sa to skôr takými až alergickými prejavmi. Liečia aj vyšetrujú to alergológovia, je to ich každodenný chlebík. A v podstate je to veľmi často u potravín, ako sú jahody, ale samozrejme aj vajíčko, mlieko a podobne. Po zjedení mávajú tí ľudia alergické prejavy a na vine je vlastne to, že dojde k vyplaveniu látky, ktorá sa nazýva histamín a tá robí tie problémy u týchto ľudí. A tam naozaj veľmi rýchlo vie alergológ odhaliť túto chorobu. Teraz vás skúsime inšpirovať, aby ste si zacvičili s vašimi najmenšími deťmi. Bude sa rozvíjať ich psychomotorika, zabavia sa a v neposlednom rade strávite spolu krásne chvíle. Vyskúšame, či aj Macko môže lietať. Ale veru, že môže. Keď si nasadne na lietadlo, že? A skúsime aj my také lietadlo? Urobíme leti. Poď, ideme spolu, maminky, chytíme za bedierka a ideme šúp cez rameno. A pozri sa, tuto nini. Letí lietadlo, koho by to napadlo? Vyletelo medzi hráčky, pozdravilo všetky vtáčky. Ahoj. A obletelo celý svet. A mami, ideme na ryťku a na hlavičku a vrátilo sa na zem späť. No, výborne. A urobíš aj bum-bum na zem? Poď, vyskúšame. Bac, až na zem. Bac. Nini, výborne. Tak, aj Ali, super. Tak, a kto zostane na tom brúšku, tak tomu ja niečo dám, aby si mohol zobrať. Pozrite sa, čo tu dneska mám. Misku. Kto si zoberie misku? Oliver, pozri. Barborka. Aha. Poď si zobrať. Čuky, čukalo, vo vajíčku volalo. Čuky, čukalo, vo vajíčku volalo. Čuky, pre hlavičku, nemá miesto vo vajíčku. Čuky. Milí diváci, pri relácii Zdravo sa na vás teším aj na budúce. Pripravujeme nové, atraktívne medicínske témy, aj dobré rady odborníkov, ako žiť zdravšie. Prežite pekný týždeň. Túto reláciu vám prináša sieť potravinových obchodov Norby Update, www.update.sk.